páni, dobrý deň, prajem. Nachádzame sa v Kramatorsku, Donetská oblasť. Ja som Andrej, to je môj bratranec z rodného Zakarpatia. Ja som mal 2 roky, keď sme odišli na Slovensko a bratranec tu ostal. Teraz je dôstojníkom 56. brigáde Mariupolskej, túto v Kramatorsku bojujú v Časomjare a veľmi prosia o auto, ktoré by im pomohlo, lebo auta sú materiál, ktorý sa rýchlo míňa, tak prosia, aby o nejaké auto, o pomoc pri získaní auta, aby mohli vyvážať ranených, aby mohli dodávať zásoby do a z Časovho Jaru. Preto vás prosím, každého, kto ma pozná, kto pozná môjho bratranca, kto má srdce preto, aby pomáhal Ukrajine, aby pomohol svojou troškou v rámci svojich možností. Ďakujem pekne.